how sodas looked when they Takto vyzerá také drinky a tak. first came out. Wait, like and subscribe if you love your family, or this snake will be in your bed tonight. It's just a cigarette and it cannot be Coca-Cola, to je dobré. Ale to strašne vyzerá pekne, tá Coca-Cola, kedysi čo bola Pepsi. like you always used to do. To je skôr starý nejaký taký ten, neviem, starý tento kelimok. Fakt, však to musí byť strašne staré. A však už to je ošukané. No nič, dávajte odber a like, aby sme získali 10 miliónov odberateľov. A ja sa s vami lúčim a nezabudnite dať odber a like. A sa lúčim s vami. A čau čau.